Som veľmi rád, že vás môžem pozdraviť takto prostredníctvom veľkoplošnej obrazovky pri príležitosti 23. ročníka dejepisnej súťaže gymnázií Českej a Slovenskej republiky. Teraz vám prečítam text a vašou úlohou bude v priebehu 30 sekúnd napísať názov dokumentu a v ktorom roku bol prijatý. Prajem vám veľa šťastia. Podpísaní prijímajú návrh zákona na decentralizáciu vládnej a výkonnej moci tak, ako je k tomuto prehláseniu pripojený. Tento návrh má sa prijať a uskutočniť v najkratšom čase, aby aj do uskutočnenia prvého bodu tohto vyhlásenia vládna a výkonná moc dostala sa nielen fakticky, ale i právne do rúk Slovákov. Cieľom zabezpečenia prajného vývinu slovenského národa v rámci Republiky Československej upravuje sa verejnoprávne postavenie Slovenska a jeho národných, politických, kultúrnych, hospodárskych a sociálnych záujmov a v dôsledku toho decentralizuje sa vládna a výkonná moc na Slovensku.